Môžete mi? Tu v okrúke, v tomto dome, sa nachádza tajomná povaha, kde sú ukryté všetky rozprávkové knihy, ale nie je v nich žiadna rozprávková postavička. Tak budeme to musieť celé odhaliť. Pomôžete mi? Dobre, tak sa pripravte. Možno to bude aj trošku náročné, pretože v knižnici dnes strašná vec. Zmizol každý krásny text. Žiadne draky, bíli hrady, kam sa podeli tie príbehy, čo sme mali radi. Tristan čaruje, abrakadabra, slová skáču, hurá, paráda, hľadá, pátra, kto to bol, čo nám príbehy všetky vzal. Ale pozor, stopy vedú, postôl tmavý, šepot v rohu, niečo vraví. Ja som tieň a príbehy schovám, nech sú iba moje, ja ich nikomu nedám. Tristan čaruje, abrakadabra, slová skáču, hurá, paráda, hľadá, pátra, kto to bol, čo nám príbehy ukradol. No ale pozor, ako to bude naozaj náročná Sherlockovská záhada. Tak sa pripravte, budete mi musieť pomôcť. O chvíľu pôjdeme do vnútra.